Yttrium, most medzi prvkami. Sila číslo 39. Ytterby, Švédsko. Gadolín objavuje ukrytý potenciál. Luminálny spojiteľ spája svety modrou energiou. 39 protónov, 3 valenčné elektróny, stabilná sila. Modro-biela žiara, svetlo, ktoré spája technológie. Nulový odpor, maximálny výkon, energia bez strát. Presný lúč, kryštály, sila svetla v akcii. Cielená liečba, Yttrium 90, nádej v každom lúči. Živé farby, OLED technológie, svet na dlani. Odolnosť voči teplu, pevnosť ako skala. Nemožné sa stáva možným. Ochrana proti žiareniu, vesmírne misie, Yttrium v akcii. Palivové články, čistá energia, budúcnosť už dnes. Kvantové materiály, nové hranice, zajtrajšok sa rodí. Od roku 1094 k dnešku. Jeden prvok, nekonečné možnosti. Yttrium spája minulosť s budúcnosťou. Sila prepojenia.